hotel v srdci centra Košíc. A ja ho mám pre vás na predaj. David! A ty mi chceš povedať, že ty si už aj hotelier? To vieš, ja síce nie som, ale možno moji klienti budú. Nemusím byť hotelier na to, aby som videl, že tento priestor má potenciál. Má fungujúci profil na rezervačných portáloch a stálu vracajúcu sa klientelu. Tomu 16 izieb od jednolôžkových až po priestranné apartmány. A na prízemí sa nachádza spoločenská sála, ponúkajúca 90 miest na svadby či rodinné oslavy. Už samotná lokalita, Dominikánske námestie, je očarujúca. Chce to niekoho s víziou, kto bude vedieť týchto 900 metrov štvorcových správne využiť. Ak ste to práve vy, určite sa mi ozvite. Do skorého videnia. Tento hotel má pre vás v ponuke David Sládek z Tobireal.